Pre mňa je veľmi dôležité objaviť, a bolo teda dôležité objaviť to, že to všetko vlastne musím najprv skúsiť na svojom tele. A až tak vlastne môžem nejakým spôsobom začať pracovať s Rebekou. A to je to, čo sa vlastne učím aj s Ankou. Najprv to skúšať na sebe a potom nejakým spôsobom objavovať a hľadať tú podporu a tú pomoc pre Rebeku. V tomto sa vlastne pre mňa spája to učenie sa, dotyk a to posúvanie sa. This touch or through something too close to body and to movement because are shine or like this. But really, I see that it's really easy. Just start to like parents to feel good and like a little bit move and little dance with kids, and it can be just this and can helps really. I sometimes, if we play normal with normally and it's coming something naturally with her, and I am then like, oh, I do good or bad. It's right. I have sometimes question all this, and, but then I see, for example, these 2 days. If I see, I realize that no, it's really it's fine. This is it. It's about it. O tom hovorila aj Anka, že vlastne je tam, aj Rebeka to ukázala, že ako dôležité vlastne je to časovanie a že koľko času vlastne si my doprajeme na spracovanie, urobenie tých vecí a koľko času vlastne doprajeme tomu dieťaťu, aby sa naučilo niečo maličké a posunulo sa tak vďaka tomu veľmi dopredu. Že vlastne, aby sme nepredbiehali tie veci, ale doprali si tak krok po krôčku objavovať a rozbaľovať tie maličkosti pohybu a v tom. A to vlastne bolo vidieť aj dnes na tom stretnutí, aj včera. Takže to bolo super. Ďakujem.